preto je to vlastne komplikované a jednoduché zároveň. Keď chceš najkvalitnejší materiál do lyží, tak ho musíš brať vo veľkých objemoch, lebo v podstate sú dve fabriky na sklznice, od ktorých berú všetky brandy, a dve fabriky na hrany. A tým pádom musíš zobrať určitý objem a v podstate napríklad sklznica je špecifická tým, že má určitú svoju trvanlivosť nie ako na používanie, ale na lepenie. Čiže aj preto sme hľadali niekoho, s kým to budeme spolu vyrábať, alebo nejakú diaľničku, ktorá jednak už má tieto kontakty, ale za druhé, keď objednáme viac materiálu, tak ho spotrebujeme spoločne a nebudeme musieť vlastne ten materiál dlho držať na sklade, potom on vlastne degraduje na tú... To je vlastne najväčší problém, aby to bolo kvalitne zlepené, aby tá lyža vydržala, takže aby sme zabezpečili túto kvalitu a hlavne, aby sme si mohli povedať, aké sklznice chceme, aké tvrdé, aké rýchle, aké hrubé hrany chceme. My používame špeciálne ekologické lepidlá, ktoré sú vyrábané takmer už pre nás na mieru, Polar Bear, a je to jednak ekologická živica a zároveň je to živica postavená presne na výrobu zimných kompozitných produktov. Drevený povrch na forestoch nie je až taký unikátny, pretože v Európe, keď sa na to pozrieme, Francúzsko, Švajčiarsko, Taliansko, tak je tam viac značiek, sa to volajú na tzv. Butikové značky, ktoré robia s drevenými povrchmi. Ale aj tak sa v tomto drevenom dizajne dajú nájsť jedinečné prvky. My sme ten dizajn chceli nechať čistý, ale zároveň sme chceli poukázať na ten high-tech, čo je v tých lyžiach. Preto sme začali, v čom je ten dizajn jedinečný, robiť napríklad na našich karbonových modeloch vzadu ten drevený výves, ten stromček, aby bolo vidno tú konštrukciu, ktorá sa pod tým skrýva. Foresty nepoužívajú titán už len z toho dôvodu, lebo mi to nejde v kombinácii s tým drevom. Nie je to také sympatické pre mňa. Takže je to trošku viac ideológia, ale zároveň si myslím, že v podstate tá kombinácia toho čistého dreva a tých čistých kompozitných vláken dodáva tým lyžiam trošku iné jasné vlastnosti a myslím si, že vďaka kombinácii uhlíkových, kevlarových, dynamových vláken vlastne tá konštrukcia lyží je dosť výrazne jedinečná na to, aby pridaním nejakého plechu sa vlastne absolútne zmenila jej charakteristika a myslím si, že vieme dosiahnuť lepšie vlastnosti bez toho titánu ako s ním. Keď som už mal vytvorenú drevenú kolekciu lyží, chcel som ľuďom doniesť niečo dostupnejšie a niečo zaujímavé. Chcel som im priniesť jednoduchšie lyže, ktoré budú mať ale jedinečné vlastnosti. A hľadal som dizajn alebo povrch, ktorý by bol funkčný a zároveň jedinečný. Na jednom evente som náhodou stretol slovenského modrotlačiara Mateja Rabadu, ktorý vlastne vytvára alebo vyrába modrotlač originálnym postupom, ktorý bol zapísaný v svetovom dedičstve UNESCO. My sme si zvolili LAN. Takže pre mňa, aj keď je to modré, nie je to odklon, lebo stále máme na povrchu prírodné vlákno, čo je vlastne akože kúsok od toho dreva, dokonca ten ľan vie vyrásť na poli a rastie rýchlejšie ako to drevo, takže je to pre mňa niečo veľmi unikátne a jedinečné. Aktuálne si myslím, že Foreskis alebo naše lyže, naša modelová kolekcia vie osloviť absolútne všetkých lyžiarov. Či už sú to agresívni športoví lyžiari, ktorí bažia po maximálnom výkone, tak pre nich je tu tá karbonová kolekcia. Keď sú to ľudia, ktorí majú radi experimentovanie, chcú skúšať niečo nové a zároveň sa chcú celý deň na tom svahu baviť, pre nich je tu tá asymetrická kolekcia, ktorá je naozaj stále z môjho pohľadu nejakým spôsobom jedinečná
a nič jej nedokáže teraz konkurovať, lebo poviem to tak, super výkonné lyže sú, ale asymetrické, ktoré by fungovali takto ako naše, nie sú. A potom je tu vlastne ten štandardný športový lyžiar, alebo až rekreačný, ktorý si chce na tých lyžiach oddychnúť, ale vie si aj dobre zalyžovať, ale zároveň si chce na nich aj oddychnúť. Preto je tu modrotlačová koľaj.